sorry, ale vyplo sa mi natáčanie, takže som skončila u fenovania vlasov. Fakt sorry, že to musím mať dva diely. Takže ja už mám vlasy tak trošku vyfenované a teraz prichádza ďalšia fáza. Potom si na celú pleť nanesiem krém Niveu. Tak a ja to idem rozmasnúť. Niveu poriadne masujem do pleti a učešem vlasy. Ja už som teda aj večeriala som jogurt a tak. A keď mám Niveu poriadne masírovanú a vlasy rozčesané, tak si idem dať EOS. Pre tých, čo nevedia, čo je to EOS, no ja si myslím, že to všetci vedia, ale pre istotu EOS je bálzam na pery. A keď si večer nedám EOS, no tak mám potom ráno strašne suché pery. Potom si idem za telku, dám do postele, ale ešte nie spať. Iba si ľahnuť a kúkať telku. Keď nie som červená, to je odraz mojho trička. Vidíte, nie som červená. Bola by som telku, keby som videla, kde je ďalko. Už mám. Väčšinou si pustím nahraných Simpsonových alebo tak. Tak a potom okolo tej 10. po 11. idem spať. A ak sa vám video páčilo, dajte like a nezabudnite mi dať odber a ahoj!